Ahoj, tady Ivča. Vítám vás u podcastu Rodičovské ultra. Dneska tady máme speciální epizodu s hostem. Poprvé, snad se vám to bude líbit. Hostem je Peťa Kuřátková, což je krásná žena, která se rozhodla přijet za mnou až k nám domů, tady mezi kuchyň a hráčky a všechno tak do mýho profi studia u kuchyňského stolu. A Peťa nejenom, že je máma a žena tak jako my, ale taky je to nutriční terapeutka. A dneska jsem chtěla využít šanci popovídat si s ní o tom, co všechno nutriční terapie znamená, neznamená a jak jí to životem provází. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj Ivi, ďakujem krásne za pozvanie. Jsem moc ráda, že jste přijeli. Děti jsme poslali ven, manžele taky, máme tady klid. Ešte, že vyšlo počasie, že? No to je pravda. Dobře, že jsme se domluvili už teď, že neposíláme do nějakých mínusů. A já jsem se chtěla tě požádat, jestli se nám představíš vlastními slovy. Určite a veľmi rada. Tak v prvom rade som Slovenska, čo je počuť a čo dúfam, že tvojich poslucháčov neodradí, pretože dnešná doba už je taká, že nie každý Čech tej našej generácie rozumie slovenčine tak ako naše mamky, babičky a prababičky. Pravda, ale my, co jsme žili v Brně, tak já myslím, že půlka Brna je Slovensko, takže jsme v pohodě. Skvelé, takže pochádzam zo Slovenska, ale už myslím, že 10 alebo 11 rokov žijem v Brne, kde som prišla za štúdiom. A študovala som nutričnú terapeu, tak ako si spomenula úvodom, takže som nutričná terapeutka. Aktuálne som aj laktačná poradkyňa, ale takisto som mama trojročného chlapca a určite som žena viacerých tvárí, napríklad manažérka rodiny. Tak ako všechny ženy. Tak ako väčšina všetkých žien, presne tak. Aj keď niektorí chlapi do toho významne vstupujú a zasahujú, čo je v poriadku, ale ja som to myslela v tom zmysle, že ja som trošku taká kreatívna duša a rada zveľaďujem domácnosť a mám rada taký ten priestor tvorivý. Proste som kreatívec nielen na tých sociálnych sieťach, ale aj v tom osobnom živote mám rada takú trošku harmóniu a zmysel pre poriadok. V zmysle, že nemám všade upratané, to rozhodne nie, tak som to nechcela povedať, ale mám rada ako skrášľovanie domácnosti, bytový dizajn a rôzne takéto záležitosti. Vieš, takéto ako, že prinesieš si kyticu z lúky, alebo natrháš nejaké proste skvelé ovocie, naservíruješ do misky, proste taká tá harmónia v tej domácnosti. Dělat si to hezky. Presne tak. Super, super. A můžeš nám trošku objasnit ten pojem nutriční terapeut? Ono to možná zní někdy až jako moc odborně. Jaký je v tom třeba rozdíl mezi nějakým poradcem, terapeutem, konzultantem, nevím, jaký všechny tituly se používají? Presne tak. To je super, že sme načali tú tému. Väčšinou sa to načína, pretože zrovna aj na Slovensku to nie každý pozná, pretože je to pomerne nové povolanie, keď to mám takto nazvať. Rozdiel je v tom, že výživový poradca sa môže nazývať úplne každý. Kto má záujem o výživu, kto sa v tom nejakým spôsobom vzdeláva alebo sa v tom pohybuje. Je to skoro každý fitnessák, skoro každá mamka na materskej. Proste máme pocit tým, že tá výživa sa týka nás všetkých a riešime ju denne, či chceme, či nechceme, tak máme pocit, že tak nejak sa v tom vyznáme všetci. Niekto viac, niekto menej, niekoho to skutočne zaujíma, takže si o tom dohľadáva informácie a časom môže prísť do bodu, keď cíti, že toho vie viac než tá susedka a vzdeláva sa, až zistí, že ju to vlastne baví niekomu kafrať do stravy. A treba si spraviť výživový kurz, založí si živnosť, aj výživový poradca. Čiže ten výživový poradca môže byť skutočne úplne každý, kto si buď spraví, alebo aj nespraví kurz, ale iba si požiada o živnostenské oprávnenie na príslušnom úrade. Je to živnosť voľná, to znamená, nie je to viazané absolútne na žiadne znalosti, na žiadne povolanie. To znamená, že tam nie je žiadna zodpovednosť za to zdravie toho konkrétneho klienta. Takže to je ten zásadný rozdiel, to je výživový poradca. Nutričný terapeut alebo výživový terapeut, pretože to je to isté, len viac slovenské alebo české, je skutočné povolanie. Je to akreditovaný odbor, ktorý sa učí na buď stredných alebo vyšších zdravotných školách, voškách takzvané, alebo potom v bakalárskom, prípadne nadväzujúcom magisterskom štúdiu na lekárskych fakultách.
Čiže v tom je ten zásadný rozdiel. Potom máme aj nejaké také ako pojmy ako výživový špecialista, coach a rôzne takéto názvy, ale to odkazuje iba na to, že ten človek nie je úplne v obore vyštudovanom, že je to niekto, kto skutočne má veľký záujem o výživu, rád sa v tom vzdeláva, trebárs, baví ho to, pracuje s klientami a nazýva sa takto, ale nie je to konkrétne povolanie. Ten zásadný rozdiel je potom ešte v tom, že nutriční terapeuti tým, že majú zdravotnícke vzdelanie, tak pôsobia najmä v nemocniciach alebo nejakých zdravotníckych zariadeniach, prípadne v domovov pre seniorov. A tí výživoví poradci sú skôr v tej súkromnej sfére. To znamená, že vykonávajú presne takú tú buď online alebo offline konzultácie s klientami a podobne. Ale samozrejme, že je tam prienik. Je veľká časť nás, nutričných terapeutov, vrátane teda mňa, ktorí nepracujú v nemocniciach a živia sa sami na seba, alebo v prípade nejakých ako iných sférach súkromných. Ale je rozdiel v tom, že nutričný terapeut tým, že je zdravotný pracovník, tak môže pracovať s chorými ľuďmi, s pacientami. Kdežto výživový poradca nesmie pracovať s chorými ľuďmi. A tu je presne ten rozkol, že kto je chorý človek? Považujeme obézneho človeka za chorého? Podľa klasifikácie VHO určitě áno. Jako, co jsem slyšela, tak to má být největší problém budoucna, nejčastější nemoc vlastně. Presne tak. Takže. Alebo niekto, kto má poruchy spánku, kvôli ktorým má extrémne chute na sladké napríklad. To je presne taká tá šedá zóna, ktorá je trošku na hrane v tom, že či je ešte OK baviť sa o tom svojom stravovacom probléme s výživovým poradcom, alebo už je to skutočne na nutričného terapeuta. A tak ako je množstvo skvelých výživových poradcov, tak je množstvo zlých nutričných terapeutov, ktorí proste nie sú úplne doma v tom svojom obore, buď ich to nebaví, alebo sa nevzdelávajú ďalej, nemali treba dobré známky na škole, moc im to nešlo a tak ďalej. A takisto je to aj naopak. Sú skvelí nutriční terapeuti a úplne hrozní výživoví poradcovia. Čiže určite je základ, keď niekto z vás bude potrebovať pomoc s výživou, tak je základ pozrieť sa na toho daného človeka. Aké má vzdelanie, koľko rokov v tom vzdelaní alebo v tej praxi pôsobí a čo za ním stojí, aké má, nechcem nazvať význanie, ale akoby v momente, keď vám niekto začne predávať doplnky stravy alebo má extrémne názory vo výžive a vidí to všetko hrozne tunelovo, čierno-bielo, tak už by som fakt mala zdvihnutý prst a dala si pozor, pretože to je presne taká tá oblasť, že taďalto cesta asi nepovedie. Takže není to jenom o tom podívat se, jestli je to nutriční terapeut nebo výživový poradce, ale spíš konkrétní člověk. Presne tak. Jo, to je o tebe hezký, že to říkáš, že to nebereš černobíle, ten nestudoval tu správnou vysokou, tak ten do toho nemá co kecat, ale tak jako asi vlastně ve všech povoláních, tak i v tomhle je to o konkrétním člověku. Presne tak a hlavne viem to aj ako od seba, zo svojej praxe a mám kolegov, nutričných terapeutov a nie úplne všetci sa tomu venujú ďalej, pretože v nejakom momente bude zistili, že to nie je úplne pre nich. Ale myslím si, že keď je niekto šikovný a sám sa vzdeláva a je kritický, myslenia schopný, to znamená, že dokáže odfiltrovať na tom internete, v tých vedeckých zdrojoch, že OK, toto bude pravda, pravdepodobne, toto pravdepodobne nebude a toto bude úplný bullshit, tak takýto človek si myslím, že dokáže veľmi rýchlo dobehnúť aj toho nutričného terapeuta, ktorý zaspal na Vavrínoch. Dobře. No a jak se s tomu dostala ty? Nebo proč se rozhodla ty touhle cestou? Co bylo tvoje? Ako nutričným terapeutom? No, za tým svojím príbehom stať sa nutričným terapeutom nie je žiadna fancy storka, ako má množstvo mojich kolegov, ktorí si napríklad prešli poruchami príjmu potravy, alebo mali nejakú diagnózu, ktorá súvisela so stravou v ich rodine, buď sami na sebe, alebo nejaký ako blízky. A priviedlo ich to k tomu, že potrebovali vedieť viac, aby si to trošku doma alebo sami na sebe vyriešili. Ja som to takto nemala. Ja som to mala trošku inak. Celý život som túžila byť lekárka. Ja som túžila... tak to sme dvě. Ja som túžila vždycky pomáhať ľuďom. Liečiť ich, vidieť, že sa im darí, že to, čo som im poradila, ako som ich podporila, vyliečila, zaliečila, tak im to pomohlo potom v tom svojom živote. Ibaže, a išla som si za tým. celý ten úplne čas, celú základku, celú strednú a potom v 18-ke prišiel taký ten veľký bod zlomu, pretože zrovna v tom maturitnom ročníku, keď sa človek rozhoduje, na akú vysokú školu si podá prihlášku,
tak som musela podstúpiť niekoľko operácií chrbtice, pretože som bola skoliotik a významne sa mi ako zhoršil zdravotný stav. A lekári, keď sa dozvedeli, kam si chcem podávať prihlášky, tak povedali, že mi to úplne moc nedoporučujú, pretože je to jednak náročné štúdium a jednak proste potom tie praxe v tej nemocnici ustať, to s tým svojím chrbtom bude veľmi náročné, že je to na mne, ale že skôr teda nie. No a ja som taká veľmi ako poslušné dievčatko, takže som si povedala, že asi ako na tom niečo bude. A nebolo to vôbec pre mňa jednoduché obdobie, takže som si povedala, že OK, podám si prihlášku do Brna na prírodovedeckú fakultu, kam ma vzali bez primačiek, pretože som vždycky mala samé jednotky. Robievala som olympiády, bola som vo Fínsku, takže ja som mala veľké body za to, takže ma tam vzali bez primačiek. Pre mňa to bolo tak ako, že nemusím riešiť nič ďalšie okrem toho svojho zdravia, lebo som lietala medzi kúpeľami, školou, nemocnicou a tak dokola. Takže to bolo tak. No a potom po prvom semestri som si uvedomila, že to nie je práca pre mňa. Že síce byť mikrobiológ je fajn, ale nepracuješ tam s ľuďmi. Si zavretá v tej klimatizovanej miestnosti s tými skúmavkami a v niečom sa furt hrabeš a brbleš a nevychádza ti to, počítaš a zrazu to je úplne inak a nevidíš tam úplne ten efekt tej tvojej práce. Takže som si povedala, že nie, to sa úplne utrapím k smrti, takže som doma mamke oznámila, že s tým končím a že si podávam prihlášku na lekárskú fakultu, ale teda, že nie na medicínu. Ale podala som si na nutričného terapeuta, o ktorom som sa práve tým, že som sa pohybovala už v Brne, že som sa pohybovala na tom kampuse, tak som vedela, že takýto odbor tam je, pretože my na Slovensku nič takéto nemáme. Takže ma to zaujalo a povedala som si, že áno, to je presne pre mňa, pretože je to pomáhajúca profesia a zároveň je to takéto ženské. A ja som bola vždycky taká typická žena v tom, že som rada zbierala časopisy s tými receptami a som si to rôzne usporiadavala doma a rada som ako niečo tvorila v kuchyni. A povedala som si, že to je presne to sklbenie, čo potrebujem. Takže tak som sa dostala na nutričného terapeuta a dodnes nebanujem vôbec, že som to vyštudovala, pretože ma to nesmierne baví. A zároveň som vlastne šťastná, že som počúvala vtedy tých lekárov, pretože po tých všetkých praxiach v nemocniciach, ktoré sme mali, a mal som možnosť robiť aj s medikmi, videla som, jak to funguje, tak som si povedala, že by som to vlastne nezvládla, hlavne psychicky, že som dostala po tých operáciách trošku taká cíťa. Takže, jak to myslíš, cíťa? Že nikdy mi predtým nevadila krv a taká tá prítomnosť týchto vecí, že je niekto zranený a niekoho niečo bolí a hýka. Ja som totiž to bola aj predsednička Slovenského červeného kríža, a chodili sme rôzne na súťaži prvej pomoci a vôbec mi to nevadilo, ale potom to prišlo práve do toho bodu, kedy ja som mala pocit, že tých ľudí to strašne bolí. A teraz ja im tam ešte budem robiť nejakú sternálnu punkciu, tak Pane Bože, oni tam ešte kričia. Tak to nie, no. Nebolo mi to príjemné aj na tých praxách. A zrovna sternálnu punkciu som zažila, alebo zavadzanie nazogastrickej sondy a nebolo to úplne príjemné. Takže som si povedala, že by som to vlastne úplne asi nezvládla. Že na to nemám. Že mám na iné veci a je super, že sa to tak ako sklbilo a že som si našla to svoje. Ano, se to tak někdy zařídí, že? Člověk moc si to plánuje a pak najednou je to všechno jinak až zpětně. Třeba doceníme, že to tak bylo a že jsme za to rádi. Já jsem úplně se s sebou stotožňovala u té laboratoře, protože vystudovaná chemička a tobě to došlo v prváku, ale mně to došlo až v páťáku, že vlastně potřebuju lidi ke svýmu životu a tam nejsou. A teď přesně ty čísla a zkumovky a nevychází to. Tak znovu. A za 3 měsíce uvidíme, jestli to vyšlo. No. Chápu, úplně tě chápu. A jak se potom specializovala na ty děti? Nebo je to jako na medicíně, že musíš už na začátku říct, já chci pracovat s dětma, protože to je asi úplně ne, ale hodně odlišný. U tej nutričnej terapie je to tak, že vlastne bakalár aj magister je všeobecno vzdelávací. Respektíve to magisterské štúdium je pomerne nové a spravilo sa to, aby sa ten nutričný daný terapeut nemusel registrovať takzvané, pretože tá registrácia po tej škole znamenala, že si sa začlenila ku konkrétnej špecializácie, buď k výžive dospelým, alebo k výžive detí. A potom sa zakreditovalo to magisterské štúdium a tam to bolo presne tak, že aj výživa detí, aj výživa dospelých. Takže máš kompletné akreditačné vzdelanie a nemusíš sa už nikde akoby registrovať. Takže je to takto a
Ja som vždy mala rada deti, ja tu mám tak doteraz, ale je pravda, že na tej fakulte tú výživu detí sme nemali úplne šťastne podanú. To znamená, chodili sme do detskej nemocnice, bola tam nejaká lekárka, ktorú to moc nebavilo, nám prišlo. Neboli to nejaké úplne najrecentnejšie zdroje, ktoré nám podávala a celé mi to nejak moc nedávalo zmysel a tým pádom ma to až tak moc nebavilo. Bolo to také zvláštne, tak toto musím povedať. Takže ja som dosť dlho verila tomu, že budem pracovať s dospelými a že budem riešiť nadvahu a obezitu, čo je ako taký najmarkantnejší problém dnešnej spoločnosti, čo sa stravy týka a celkovo životného štýlu. A zhruba rok a pol možno po škole, keď som už pracovala s dospelými klientami v poradni, tak som si povedala, že je to zvláštne, pretože u niekoho samozrejme tie výsledky boli vidieť hneď, u niekoho za nejakú dlhšiu dobu. Vždy sme sa tak nejak dohodli, podaril sa tam nejaký prienik tej zmeny toho životného štýlu a ja som tým ľuďom, na tých ľudí pôsobila ako taký sprievodca tým celým, tou celou zmenou. Ale niekedy to bolo veľmi náročné v tom, že ten dospelý je trošku taký tvrdohlavejší, že samozrejme ten život všeličo prináša a vždy tam boli hrozné také ako píky a bolo to ako dlhodobé a pracovala sa tam aj s mužmi a so športovcami a podobne a to ma nie úplne bavilo. Ja moc športovú výživu nemám rada, to je veľmi špecifická. A v tom čase prišiel môj manžel, ktorý je teda programátor, tak prišiel za mnou s tým, že strašne by chcel, že tiež si rád tvorí svoje veci, že by chcel vyvinúť nejakú mobilnú aplikáciu a že či mu neviem poradiť s nejakou témou. A tak nejak sme spolu dlhé dni, týždne, mesiace debatovali, že čo tak by mohlo priniesť do toho sveta mobilných aplikácií niečo inovatívne a niečo ako užitočné. Až ma napadlo práve vyvinúť nejakú mobilnú aplikáciu pre kojace maminky. Že to je niečo, čo som postrádala, niečo, čo proste chýbalo. To už si měla teda miminko. A to som ešte nemala. Ja som ešte ani tehotná nebola. Ale už přemýšľala, že budeš potřebovať aplikáciu. Ale už tak nejak, áno, samozrejme, plánovali sme deti, to je jasné. A tak nejak som mala pocit aj od svojich kamarátok, že ktorí s tým proste už v tom čase to riešili, že to chýba. Takže sme to spolu začali vyvíjať. Ja som chrlila tie nápady a manžel to programoval. Až teda nejak vlastne tým, že my sme to robili snáď rok a pol alebo nejak tak vlastne postupom ja už som bola aj tehotná a začala som sa orientovať práve na tú výživu tehotných, všeobecne žien, či už akoby prekoncepčná starostlivosť alebo v rámci tej gravidity alebo aj potom nejaké chudnutie po pôrodu alebo nejaké problémy po tom pôrode s tým spojené a samozrejme výživa detí. Teda... A aplikace dopadla dobře? Dopadla, už je na stiahnutie, už aj vylepšená viackrát. A používala si ju sama? Určite, sama som ju používala, zaznamenávala som si tam niektoré veci, pretože môj malý mal v 3 mesiacoch veľmi nepríjemné stolice, ktoré sa podobali na to, že bude mať alergiu na mliečnú bielkovinu, čo sa nám potom potvrdilo, takže sme boli na eliminačnej diete, alebo teda ja som bola, keďže som ho v tom čase iba výhradne kojila, ešte nemal príkrmy, takže som si tam zaznamenávala práve jeho stolice, zaznamenávala som si tam, čo som zjedla, jak to zhruba vyzeralo. A používala som to v tom čase aj na nejaký ako časovač kojenia, pretože tiež sme prekonali myslím zhruba v tom 3. 4. mesiace nejaké bojkoty kojenia. Bola som z toho trošku taká nesvoja nervózna, takže to bolo super, že som si to mohla zaznamenať. Je to perfektný sprievodca práve tým zaznamenávaním, že keď má žena s tým miminkom skutočne problém, tak to môže ukázať pediatrovi, pretože sú tam aj určité akoby percentilové grafy, dokáže si tam zaznamenávať aj vývoj toho dieťatka, hmotnosti, výšky alebo teda dĺžky. A vie to byť taký ako perfektný nástroj pri tej komunikácii s pediatrom. To určitě můžeme hodit potom do popisku odkaz, požádám tě o něj. Ty jsi měla určitě teda výhodu v tom vlastně, v té znalosti. Ve chvíli, kdy se vyskytl problém u malýho, tak si tušila, co by to mohlo být, nebo asi tvoje znalost určitě hodně pomohla komunikaci právě s pediatrem a tak, je to tak? Je to tak. Bohužiaľ... Strašne ľutujem tie dnešné ženy, alebo teda ľutujem. Príde mi, že tá doba je veľmi náročná v tom, že máme extrémne množstvo informácií, ktoré sú často protichodné a tým pádom sa úplne moc nevieme rozhodnúť, že ktorý ten smer bude ten pre nás správny. Takže logicky jasné, že musíme ísť za pediatrom, iba že ani pediater nie často a nie vždy dokáže tú maminku správne nasmerovať. Môže to byť bohužiaľ aj vo vedomostiach, pretože laici majú všeobecne pocit, že lekár vie všetko. Ale to už dávno tak nie, pretože tá medicína je veľmi diverzifikovaná
a na rozličné odbory, takže ten pediatr nevie úplne všetko o handlingu, nevie všetko o diastáze a rozličných iných fyzioterapeutických záležitostiach, nevie všetko o logopedických záležitostiach, nevie o výžive, takisto toho až tak moc, to znamená, že tam je strašne dôležité potom, aby ten pediatr odkazoval na niekoho, kto tomu rozumie. No a to je presne ten kameň úrazu, že často vôbec ani nevie, že takí ľudia ako som ja existujú. Takže bolo skvelé to, že keď mal malý tieto problémy a mne tam blikla tá kontrolka, že aha, bude to asi ABKM, tak som šla k našej pediatričke, povedala som jej to a tam mi hneď povedala, no tak maminka, vylúčime mlieko. A ja vravím, že áno, ja viem, čo mám vylúčiť, akorát vy o tom musíte vedieť, pretože my to musíme nejak zapísať, nejak to mať ošetrené a ja to znovu za 2 týždne zavediem a aby ste o tom vedeli, že sa to môže proste nejak prejaviť a my sme tam v tom čase riešili očkovanie, takže samozrejme sa to odkladalo malinko. No a dopadlo to dobre, mal to nejaký čas a potom to vyprchalo tak, ako väčšina tých detských alergií. Ale je pravda, že v momente, keby som bola úplný ako laik, tak by to bolo veľmi pre mňa stresujúce. Pretože skutočne tých informácií na tom internete je množstvo, do toho vstupujú tie sociálne siete a zrazu máme pocit tej rozhodovacej paralýzy, že teda neviem, že či k tomu mám vylúčiť ešte aj vajíčka a soju a ešte nejaké konkrétne mäsa. A kamarátka říkala, že tohle jej pomohlo. Presne, no. Takže ja som si šla tak, ako som vedela zo školy a bolo to super, pretože rýchlo sme na to prišli, rýchlo sa to vyriešilo, teličko takzvané sa očistilo, čiže on už proste po týždni, po 2 to bolo v pohode, potom sme to znova zaviedli, bol tam problém, takže sa to nejakú dobu držalo a potom v rámci príkrmov normálne už dostali jogurt a bolo to všetko v poriadku, takže som za to bola rada. Tak to mám radosť i za tebe, že nemusíte řešit nic teď, ale je pravda, že si nakousla téma, co vnímám taky silně a to, že za naše zdraví jsme nejvíc odpovědní my sami. A myslím si, že máme často pocit, že tím, že máme doktora a byli jsme u doktora a doktor řekl, že to je dobrý, je to dobrý. Dítě prospívá, fajn. Prostě 5, hotovo, pokračujeme. Ale určitě nejsem sama v tom, že máme takovou tu myšlenku, tyjo, ale mně se to nezdá. Možná to není dobrý, ale říkali, že jo, tak nebudu hysterka, nebudu tam dělat, má tam narvanou čekárnu, že ti doktoři, já se jim jako taky nedivím, to teď jsem tady četla v Respektu, jaký je nedostatek lékařů a jaký bude nedostatek lékařů, takže chápu, že prostě oni potřebují oočkovat a poslat nás pryč, ale je nakousla to i s tou fyzioterapií, i s dalšíma specializacemi, asi je potřeba se nebát ozvat a pokud nás pediatr neodešle, tak hledat sami, je to tak? Je to určite tak, ja som s malým riešila aj predilexiu hlavičky, kde sa mi otáčali iba na jednu stranu. Ja som vedela už vlastne od porodnice, že to nebude dobré. Tak nejak v hĺbke duše som to cítila ako matka, tú intuíciu. To je přesně to, co jsem měla na mysli, takový ten pocit, mne sa to nelíbí. Akurát ten pocit nemusí byť treba zreálny. To treba povedať, že množstvo žien je príliš vystresovaných a príliš upätých na to dieťa a riešia fakt kdejaký prd. Hormonální zmeny. Presne tak. A že je to zbytočné a kontraproduktívne, tak je jasné, že tam to bude malinko inak, ale pokiaľ fakt cítiš takú tú intuíciu, že mne sa to fakt nezdá, tak to asi bude správne. A mne všetci vraveli, že neboj, to sa do 3. mesiaca spraví a ja som sa iba tým tak ako uchlácholila, vrajím si dobre, ale furt to tam bolo a strašne ma to stresovalo. A tým, ak som práve tá skoliotička, tak som vedela, že ja nechcem, aby mal také problémy ako ja. Takže v tom 3. mesiaci na tej preventívnej prehliadke u pediatričky som to spomenula, že sa mi zdá, že ako do C-čka, že je ako vykrútený, otáča hlavičku na jednu stranu, ona mi povedala, mne sa to ani nezdá. Mne príde, že je docela dobrý, ale keď máte taký pocit, tak si zajdite. Tak mi vypísala žiadanku, ale bol to vlastne de facto na môj popud. A my našťastie sme šli tak skoro, pretože sme vlastne od 4. mesiaca sme začali cvičiť Vojtovku. Taky to máme za sebou s dvěma holkama. Super to bolo. Jo, to je jako, kdo si to zažil, tak ví, že to je opravdu něco, co člověk chce si dát k tomu miminku, no. Ale spravilo se to a je to... Opravdu, pomohlo vám to tiež? Pomohlo to hrozně moc. Ale byla jsem přesně ten případ, kdy poprvé jsem to neřešila, protože všichni říkali, že dobrý. A ty jsi taky moc jako nelezla a ty taky jsi taková byla, taky dívej, já jsi v pohodě. No, ale říkáš, ty máš skoliózu, jako taky cvičím teď velká a dospělá, protože nechci, aby mě ty záda bolely a když vím, že to můžu vyřešit v jejich roce, tak pojďme to vyřešit. No. Takže taky jsme si prošli, ale taky by to z pediatra nepřišlo.
Taky to muselo být z mé strany, takže... Zase je trošku taká obhajoba pediatrom, pretože tým, že som zdravotník, tak ja s nimi samozrejme rada spolupracujem a zastávam sa ich v tom, čo mám pocit, že to dáva zmysel. Oni majú tej práce strašne moc, to je tak ako jasné. A je to aj o tom, že predsa len ten pediatr s tým dieťatkom netráví toľko času, nepozná ho tak ako tá matka. Tá matka je s ním 24/7, takže vie, že aha, áno, neotáča sa tak, ako by mal. Proste to vie, lebo to vidí. Ten pediatr možno vidí mierny náznak a povie si, tak to je ešte asi v pohode. Hej, čiže to je taká tá trošku obhajoba, že ten pediatr nemôže všetko podchytiť, ono to tak nejde. Jo, vrátím nás zpátky k tomu, k té výživě. To bychom mohli probírat asi dlouho, ale zmínila si ten internet, zmínila si různý mýty a to, že často máme protichůdné informace, protože něco jsme si vygooglili, něco tamhle naše oblíbená holka na Instagramu postla a řešila to se svým dítětem a těch informací je hodně. Tak máš něco, co tě vyloženě jako dráždí žaludek, když se podíváš a zase vidíš tady tu super informaci, která je zaručená a zase se objevila a zase ji všichni jako budeme následovat. Něco, co tě tam hodně dráždi. Tak mňa dráždi často množstvo vecí. Ja som dosť taká veľmi ako podrážditeľná. Ale na tom internete je množstvo mýtusov, čo sa týka stravy. To je jasné. To by sme tu mohli byť ešte ďalšiu hodinu. To nemá asi zmysel preberať, ale skôr ma dráždi to, keď si ľudia myslia, alebo dráždi. Trošku ma mrzí, že nie každý si úplne uvedomuje, že to sociálne siete sú nejaký výřez proste tej reality, ktorá skutočne tam je. Je to nejaký ako okresaný úsek časový toho života toho konkrétneho jedinca. A väčšinou ten jedinec tam postuje tie veci, ktorých má radosť, ktoré mu vyšli, alebo tak, ak chce, aby to vyzeralo. Takže to je často ešte zahalené potom tým tajomstvom. A človek, ktorý nad tým takto neuvažuje a nevie úplne, aké sú tie algoritmy sociálnych sietí, že to je čisto dopaminová záležitosť a že sa ti tam ukazujú v dnešnej dobe už veci, ktoré si ani nelajkla nikdy, že ty bláho, že toho človeka som nikdy nesledovala a prečo mi to tam vyskakuje. A keď nemáš túto znalosť, tak vlastne ťa to hrozne pohltí a ovplyvní a môžeš mať pocit, že ty nie si dosť dobrá, keď tam netvoríš tie svačinky pre tie deti tak brutálne kreatívne, jak tá Petra Kuřátková. A keď proste nemáš 5 porcií jedla denne každý deň a keď tam nemáš dosť ovocia a keď tam nemáš ešte a hrozne ťa to môže práve dráždiť a môžeš mať z toho až trošku také úzkostné a depresívne stavy, že nie si dosť dobrá mama. A to je to, čo ma hrozne mrzí. Neviem, či dráždi, ale mrzí ma to, že sa to stáva a že tie matky sa na tom internete strašne osočujú. Že jedna niečo urobí, tá druhá jej to skritizuje a dáva tie nevyžiadané rady, do toho nejakú informáciu, ktorá je úplne mimo mísu, ktorá nie je vôbec ako pravdivá. A nám pomohlo to a nám tamto, tak toto je to, čo ma dráždi, pretože sa tam nepovie ani nie, že tá pravda, ale to, jak to skutočne je. Já s tím souhlasím, myslím si, že jsem to nakousla už i v pár epizodách předchozích, že by bylo možná fajn občas se vrátit k tomu životu bez těch sociálních sítí, ale sama jsem si tím prošla a není to pro mě asi udržitelný, nebo ani to tak nechci, protože na druhou stranu tam člověk najde i super věci. Presne tak. A dokáže se inspirovat a dokáže ho to nakopnout, že tyjo, ale ta Peťa uvařila dobrou večeři, tak já jdu taky. Ale jak říkáš, no je ten balans a ta míra toho, nastavit si to nějak a pracovat s tím. Máš nějakou vlastní techniku, jak se s tím pereš, aby tě to nepohltilo? Bohužiaľ tým, že ja už vnímam tie sociálne siete ako určitý marketingový nástroj pre mňa a pre svoje služby, tak som v tom našla taký balans, že tam trávim síce pomerne dosť času, ale toho pracovného, nie toho konzumného. Čo sa týka konzumácie sociálnych sietí, tak to mám nadstavené tak, že to nerobím pred spaním, že tam vypínam, že tam maximálne doriešim nejaké mailíky ohľadom konzultácie a tak. A že to nemám proste iba tak ako na nudu. Takže máš vyloženě čas, že si jdeš jako sednout a podívat se? Nebo... Presne tak, snažím sa, nevravím, že som v tom 100%, na to vôbec nie. A takisto by som nedokázala vypnúť akože na týždeň, že týždeň sa tam ani nepozriem. My, keď sme boli na dovolenke, tak samozrejme, že som tam chodila, pretože mi písali ľudia a človek, keď
vlastne v tom pracuje, tak má to určitý pracovný nástroj, tak to vníma inak. Ale je pravda, že už nekonzumujem ďaleko toľko ako kedysi. Keď som s tým začínala, tak som sa dosť potrebovala nabudiť, nainšpirovať a presne tak, že tie sociálne siete vedia byť perfektný nástroj, inšpiratívny, vedia ťa motivovať do určitých činností, ktoré by si bežne možno sa do toho nedokopala. Je to také, vieš si tam budovať komunitu s tými ľuďmi, vie ťa tam niekto pochopiť, podporiť, čo ti môže chýbať v tom svojom sociálnom živote, ale zároveň to bude byť obrovská pasť. Akože tým, jak sa ti vyplavuje ten dopamín za každé to reelsko a to video, čo zhliadneš, tak chceš vidieť viac a viac, lebo si v tom materskom strese a nemáš dosť dopamínu v rámci svojho života, tak to konzumuješ a môžeš sa práve prichytiť, že ten mobil máš v ruke furt. A prišla som do bodu, ja neviem, mal asi rok a povedala som si, že ja ten mobil držím furt v ruke. A že to konzumujem a že to nechcem. Že nechcem, aby ma videl pri tom svojom vyrastaní s mobilom v ruke stále. Takže snažím sa teraz držať také časy, že idem po neho do škôlky, a ja už ten mobil nemám takto do večera, prípadne keď potrebujem pracovať, tak mu poviem, že mamka teraz musí pracovať, bude s tebou tatík, alebo proste budeš sa tú chvíľočku hrať a potom znova akoby to odložím a aktívnejšie sa mu venujem. Najhoršie to, čo pre mňa bolo, je, že popri tom, jak som sa s ním hrala, tak som vlastne vybavovala maily, ale nebolo dobre ani jedno, ani druhé. A on to vnímal, že mu nevenujem tú vedomú pozornosť a potom sme boli z toho všetci nervózni, takže som sa to snažila takto odfiltrovať. Zároveň vnímám i, že pro mě je to zátěž v hlavě. Jo? Vlastně se snažím dělat hrozně moc věcí za ráz a přemýšlím nad něčím jiným a u toho stavím věž z lega a nevnímám to, nedávám to a jsem z toho ve stresu. Takže úplně rozumím a chápu. No. Je to asi něco, co každý musí najít, tu svou cestu. A ještě mě napadlo, když omezíme ten dopamin tady, tak kde ho získáme? Když sama říkala, že na materské toho tolik není. Je toho toľko, ale v momente, keď si ukrojíme pol hodinu ráno z toho dopamínu, potom ešte niekedy na obed, tak ono nám už skutočne, už sme sa tak zasytili, že už sa potom neradujeme z tých bežných vecí v tom živote. A potom tá materská nás trošku ako série. Jo, dúfam, že to môžem takto povedať, úplne napriamo. A v momente, keď trošku vypneme tie sociálne siete, prestaneme sa porovnávať s tými ostatnými, lebo ono nás to trošku ženie do toho porovnávania. Či chceme, či nechceme. Proste to tam je, aha, ona teraz uvarila toto, aha, ona šla na taký výlet s deťmi a čo ja robím dneska? Dneska fakt to nedávam ani jedno, ani druhé. Tak máš z toho trošku depku. A v momente, keď to vypneš, ráno začneš s čistým štítom, uvaríš si podľa seba, chceš, nechceš, dáš kapsičku, proste zariadiš sa, ak potrebuješ, nie každý deň je úplne super, to je jasné. Tak ten dopamín sa ti zrazu vyplaví rýchlejšie aj v tých činnostiach, kde by sa ti predtým nevyplavil. Zrazu cítiš, že mňa vlastne strašne teší, že začalo svietiť slnko a že to je úplne krásny výhľad. A zrazu vnímaš tú krásu z tých bežných činností ďaleko intenzívnejšie, než keď si proste furt nacapená na tom mobile. Je pak, jasně, když máš tu maximální dávku, řekněme, tak je pak těžký se radovat z té menší, rozumím. Jo, to je moc hezký point a musím přiznat, že jsem začala vnímat třeba střídání ročních období až s dětma. Jako ne, že bych nevěděla, že je jaro, léto, podzim, zima, ale taková ta krása z toho, ta obyčejná, jak říkáš, to, že najednou padají listy a to, že je první sníh a že to není jenom to, vlak bude mít zpoždění a mám mokrý boty, ale že to je to, my budeme vytáhnout ty boby, to je super a vezmeme ty listy domů a uděláme tady z nich nějaký kreslení. Že si to člověk začne uvědomovat víc a začne ho to těšit, protože to dokáže vnímat, dokáže zpomalit a nežene se jenom za tím časovým rozvrhem, co máme běžně v práci, když nejsme na materské. Takže hezký point, musím si to připomínat taky častěji. No ja tiež, veď ono to tak fakt je, že máme niečo akoby v rámci svojich predstav a ideálov a to tak aj so stravovaním. A potom tá realita a tá prax a je vždycky fajn pripomenúť si, keď si dole a máš také tie myšlienky, akože aha, dneska to zase nevyšlo, jak som si predstavovala, tak si povedať, OK, ale pred mesiacom som bola kde? Tak to bolo ešte horšie. Fajn, takže som trošku vzrástla, trošku sa mi niečo podarilo. A ja vždy svojim klientom vravím, píšte si denník, napíšte si to tam, čo vás trápi a čo sa zlepšilo. A potom po tých týždňoch, mesiacoch budeš vidieť tie výsledky. Je to tak. Je strašně těžký se hejtit, jako si nadávat sám sobě, že to je zase špatně a že nejsme tam v tom ideálu, co jsme chtěli být.
ale taky to používám, že porovnávejme se s tím, jaký jsme byli včera a před měsícem a sami se sebou. Presne. Takže souhlasím, no. Když jsme mluvili o těch sociálních sítích, jak to máš s hejtem tady s tímhle od ostatních? Teda nemyslím od sebe sama, to je možná nejhorší. Ano, to si dávám do hejtov, ano. A to ženy to tak jako mají, ale co ostatní? Setkáváš se, že by ti psali lidi, že seš, nevím, jaká, ani nemám vlastně představu, co by ti všechno mohli psát, ale spíš, jestli si to bereš osobně, nebo zvládáš se nad tím povznést? Je pravda, že ja sa nestretávam s tými hejtami. Takými tými ako, že si úplne škareda, ty máš úplne hrozný hlas, alebo rob so sebou niečo, lebo vyzeráš strašne. Tak niečo takéto akoby na svoju osobu nedostávam. Asi raz iba som v nejakom reelsku mi jedna písala súkromnú správu, že si mám nalakovať nechty, lebo to bude vyzerať lepšie. Takže to je niečo, čo ja sa nad tým usmejem a poviem si díky za radu. Možno máš pravdu, že by to vyzeralo lepšie, ale nemám na to kapacitu, aby som mala nalakované nechty teraz zrovna. Takže nad takýmito vyslovene blbosťami sa viem povzniesť. Netýka sa to úplne vždy Instagramu, ja mám pocit, že tam mám veľmi fajn komunitu ľudí, ktorí sme si tak nejak plus minus prajní a aj niečo, keď mi nevíde, tak to asi ako akceptujú a povznesú sa nad tým a nemajú tú potrebu mi to písať, pretože ja vždy vnímam to, že keď ti niekto napíše hejt, tak ten problém má on, nie ja. Ten človek s tým potrebuje pracovať, takže sa snažím nad tým povzniesť práve na iných sociálnych sieťach, než je Instagram, pretože ďaleko toxickejší mi príde Facebook. Tam teda tá komunita je malinko iná, neprajná a práve taká, že viacej hejtí a tam som dostala nejaké také spršky, že sa mám vrátiť naspäť na Slovensko napríklad. Alebo že si mám viacej doštudovať češtinu a slovenčinu, pretože tým, jak som tu už pomerne dlhú dobu a mám manžela Čecha, tak je jasné, že sa stáva, že tá slovenčina nie je úplne čistá a môže tam preniknúť nejaké české slovíčko, nejaký čechizmus, alebo vyslovene aj poviem niečo vyslovene česky, pretože ma to už fakt napadá primárne v tej hlave a príde mi to také nefér. To je dôvod, prečo sa nesnažím rozprávať úplne česky, pretože mám pocit, že by to strašne veľa ľudí dráždilo, ale je pravda, že potom sa v tom nikdy nezlepšíš. Takže som si povedala, že kašlem na to, som Slovenka, nehambím sa za to a môj muž to miluje, keď rozprávam po slovensky, takže som si povedala, proste nebudem rozprávať česky a hotovo. Písaná čeština mi toľko nerobí problém, ale je pravda, že občas tam preniknú nejaké také veci, ktoré by nemali a to dostávam aj na Instagrame občas takú spršku, neviem, či to je úplne hejt, ale je to práve taká tá nepríjemnosť, ktorú musíš alebo chceš riešiť. A to, keď ti niekto napíše, ako nehovorí sa pri more, ale k moru. A ja, aha, tak jo, tak díky. A v oblasti té výživy? Je tam i to, že zasahují jakoby do tvé kompetence nebo do toho, čím se živíš a mají pocit, že to ví líp než ty, nebo že jsi jako, žiješ v nějakým paralelním vesmíru, to je nereálný a ty si tady hraješ na nějakou jako... To sa stáva skôr v bežnom živote. Asi sa mi to nestalo, že by mi niekto napísal, že vieš čo, ty to máš úplne hrozný ten jedálniček a mala by si to robiť takto. To skutočne sa mi nestáva, ale stáva sa mi to v bežnom živote, že máme nejakú rodinnú oslavu alebo ideme niekam s kamarátkami, nejakí noví známi sú tam, ktorí ma nepoznajú, dozvedia sa, aké mám povolanie a povedia si, aha, a ty ješ pizzu? Tak to je nejaké divné. Aha, ty piješ pivo? Aha, ty si objednala načos v kine? Sme ťa videli. A ja vravím, áno, ja som úplne normálny človek. A tam býva často ten rozdiel medzi tým poradcom a tým terapeutom. Nevravím, že to je tak v 100% prípadoch to vôbec, ale občas tí koučovia a tí špecialisti na výživu majú práve taký ten čierno-biely svet, kde oni si všetky tieto potraviny kategorizujú na nezdravé a nikdy v živote proste si ich nesmú dať a neviem, či to je úplne udržateľné aj pre nich samotných, možno to je tiež iba nejaká póza a doma to majú inak, ale ja sa netajím tým, že si dám občas sladkosť, že si dám aj niečo, čo v očiach laika môže vyzerať nezdravo, pretože my nemáme skutočne zdravé a nezdravé potraviny. Všetko je to o množstve a o frekvencii konzumácie. Takže nejseš ten, co by se pohoršoval, že si dá niekto mekáč a že to přece je zabiják lidstva. Nie som, pretože my nevieme ten príbeh toho človeka. My nevieme, že čo má všetko za sebou, čo má pred sebou, kam smeruje. Možno nesmeruje nikam a je mu to jedno, tak takému človeku vôbec ani neradno radiť. To sú presne tie nevyžiadané rady, o ktoré on nestojí.
a my nevieme, že či náhodou kedysi to nebolo horšie než ten mekač. Hej, my neviem, proste nepoznáme ten príbeh. Možno, že sa stravuje úplne perfektne a vyvážene a zrovna teraz išiel po nejakej službe a potreboval sa staviť na pumpe, na mekač. Proste to bola jediná možnosť, aby sa najedol, tak to je stále lepšie, než aby hľadoval. Takže za mňa tieto veci ja vôbec napríklad nesledujem, čo ľudia nakupujú v obchodoch, že či tam majú fúru zeleniny, ovocia, alebo tam majú aj čipsy a kolu. Ja to vôbec nesledujem, pretože je to nevypovedajúce o ničom. Ani o tom človeku, o ničom. My nevieme, jak ten človek žije. Ani ten nákup v obchodě. To já teda se přiznám, že jsem občas pohoršená, no, když někdo přede mnou jede a má tam ten nákup a přesně tam jsou ty brambůrky, kola. Tak to je třeba, řekněme, party, jo. Ale no právě. Ale pak tam vidíš jako ty dětské věci a mě to hrozně dráždí, jako když tam jsou ty, nechci jmenovat žádný značky, ale prostě sladký jogurtíky a sladký pitíčka a jenom protože to má hezký obrázek a nevidíš tam právě nic z toho zdravějšího, řekněme, z té ovoce, zeleniny a takových těch jako věcí, co bychom měli asi mít všichni v jídelníčku, tak môže byť, že to nakupujú inde. No, že... Môže byť, že ovoce zeleninu kupujú niekde inde. Môže byť, že to majú zo zahrádky, preto to nekupujú v supermarkete. Môže byť, že to kupujú pre niekoho iného, než pre svoje deti. Je to otázka. Rozumiem ti, čo chceš povedať a samozrejme, že z časti sa s tým stotožňujem a je to skutočne tak, že keby si to možno nejak rozoberieme na drobné, tak asi väčšina ľudí to tak potom má, že to doma jedia, jedávajú to pravidelne a tak ďalej. A je to škoda, ale proste každý má voľbu, no. Každý sa môže rozhodnúť, čo si kúpi, ako často si to kúpi. Možno, že tie termixy sú jediná vec, ktoré dostanú do dieťatka a je to furt lepšie, než keby malo hľadovať, že? Jo, učím se to stále, no, nesoudit. Myslím si, že je to pořád lepší, než to bývalo, ale super. Je to celoživotní práce asi, no, nesoudit ostatní a neporovnávat se s ostatními. Takže děkuju za to, za dobrý point. Dám si na to pozor. Ještě jsem se tě chtěla zeptat s tou dětskou stravou a teď jsme to nakousli i s tím obchodem, rodiče. Myslíš si, že je možný, aby dítě jedlo, nebo aby se dítě naučilo stravovat se hezky, správně a přitom mělo doma rodiče, který to vůbec nezajímá nebo který nejí takhle? Aby rodiče řekli, ty budeš jíst tohle, protože to je zdravý a chceme, aby se smělo dobře, líp než my. Ale já se omezovat nebudu. Já si dám ty brambůrky a čipsy, ale to ty nemůžeš. Jak velkou roli tam hraje ten příklad? No, rolu hraje úplne ako významnú a veľmi veľkú, to je ako jasná vec. Pôjde to ťažšie naučiť to dieťa. Môže to byť pre niektoré deti alebo pre niektorých rodičov až nereálne. Teoreticky samozrejme je to tak, že to nie je jediný faktor. To dieťa stále chodí do nejakého predškolského alebo školského zariadenia, môže byť čas tráví s kamarátmi, s rovesníkmi, s babičkami, s dedečkami, s tetami. Neviem, ten samozrejme závisí na veku toho dieťatka, ale určite ten rodič a jeho príklad nie je jediný faktor, ktorý zohráva úlohu v tom, ako to dieťa sa stravuje a ako sa bude stravovať do budúcna. Ale rozhodne platí to, že v momente, keď je rodina, ktorá sa stravuje úplne klasicky, česky by som povedala, to znamená kúpujú rozličné salámy, extrémne množstvo proste udenín, nemajú skoro žiadnu ovocie a zeleninu, kupujú namiesto klasických bielých jogurtov a tvarohov, ako tí Joe kupujú také tie detské presladené termixy a rozličné proste sladké dezerty, kupujú množstvo sladkostí a čipsov a bohužiaľ nie je rarita všimnúť si ročné dieťa, ako je čipsy, to je fakt strašné a tam skutočne ten základ už je veľmi naštiepený a zlý a takéto dieťa potom sa bude ťažko učiť na nejakú pestrú, vyváženejšiu stravu, než len to, čo vidí u tých rodičov, lebo je pravda, že do nejakého roka, 3 rokov možno povedzme, sa buduje nejaký vzťah k jedlu, buduje sa tam tá preferencia potravín, pretože do toho roka do 3, kým nedáš dieťatku na výber, že tá strava môže vyzerať aj tak, aj tak, aj tak, nezoznámiš ho s tou celou plejadou tých potravín, s ovocím, so zeleninou, s mliečnymi výrobkami, s mäsom, s vajíčkami a tak ďalej, tak o to ťažšie to potom bude, keď to budeš chcieť robiť v tých 3-4 rokov. Už to tam ide ťažko, pretože to dieťa má k tomu jedlu neofóbiu. Ono tomu nedôveruje, pretože sa s tým doteraz nestretávalo. Hej, čiže my skutočne tou našou rodičovskou úlohou je do toho roka
maximálne 3, máme ten priestor predať tým deťom tie znalosti a naše postoje k tej strave alebo aj celkové k tej kultúre toho stolovania. Že či jedávame v zhone, v strese, hádame sa pri tom, alebo sme všetci za jedným stolom. Väčšinu jedál, nevravím, že každé sa dá, lebo tak máme mužov v práci, treba za tak. Ale aspoň väčšinu. Či máme pri tom pustený nejaký rozptylovač, telku, rádio, knižky, hračky a podobne. Je to rôzne a je to skutočne na nás. A niekedy to ide ľahšie, niekedy ťažšie, ale takto je to potom pre tie deti jednoduchšie uchopiteľné. Už potom, keď chodia do škôlky, do školy, už to ide ťažko. Neviem, že sa to nedá, ale už to ide ťažko. Napadaly mě k tomu další otázky. Za prvé, když má moje dítě 4, tak nejdu skočit z mostu. Určitě, jak říkáš, určitě se s tím dá něco dělat. A za druhé, myslíš, že teda je potřeba začít od sebe? Že je nutný změnit svoji stravu, aby dítě začalo líp jíst? Nebo že nějak souběžně? Co bys vlastně doporučila? Řekněme, že teď nás poslouchá někdo, kdo si je vědom toho, že možná jeho dítě nejí úplně ideálně, ale zároveň on taky není úplně ideální v té stravě, tak ani nemusíme byť. Ja najskôr potrebujem povedať, že my nemusíme byť všetci 100% v tom stravovaní. Ja sama nemám 100% jedálniček každý deň. Niektoré dní mám také úplne ukážkové, že mám chuť si to vytlačiť niekde a zaramovať, že áno, takto chcem, aby to bývalo, a niekedy to mám veľmi ako zlé. Že si poviem, že aha, dneska som to nezvládla, ale vždy si poviem tie dôvody, prečo, čo sa mi tam dialo, a poviem si, dobre, tak zajtra to bude lepšie, a už to býva lepšie. A to je treba povedať, že proste nás ženy treba ovplyvňuje hormonálny systém, tie naše chute rôzne, proste preferencie potravín. Je to normálne, niekedy sa máme lepšie, niekedy horšie. A takto to môžu mať aj tie deti. Niektoré dni majú lepšie a sú ochotnejšie príjmať aj tú neobľúbenú zeleninu a ovocie a tak. A niektoré dni proste majú horšie, no. Tak to je. Takže určite netreba byť 100%. Treba poznať, to je základ. Mať tú znalosť, ako ten jedálniček zhruba by mal vyzerať. K čomu smerujeme. K tým ideálom sa približujeme. A to je dôležité mať na pamäti a snažiť sa to v rámci rodiny si zmanéžovať, aby sa nám to čo najviac darilo. Nemusí to byť 100%, ale aby sme sa k tomu približovali. A v momente, keď to naše dieťa má s niečím problém, to znamená, je vyberavé, nejedáva nám niečo, čo my by sme si predstavovali, aby jedlo, a my sami to nejedávame, tak áno, tam treba začať od nás samotných. Pretože ťažko budeme učiť dieťa na ryby, keď my ryby nejedávame. A my máme tu vedomosť, že je fajn mať zaradené 2 ryby do týždňa a my si dáme 1 za mesiac a trápi nás to, že to naše dieťa nejedáva tie 2 do týždňa, tak ja sa potom pýtam svojich klientov, a vy máte teda ako často ty rybu? No tak raz za mesiac, raz za 2, niektorí iba na Vianoce, že? A ja vravím, a je to pre vás bytostne dôležité, aby to dieťa jedávalo 2-krát do týždňa ryby? Ako to zvládnete doma pripraviť, keď vy sami to nejedávate? A to je presne ten aha moment, keď si ten rodič povie jaj, tak asi musím začať od seba. A ja vravím, ale nemusíš. Akože nie je žiadna konkrétna potravina v tom jedálničku must have. To nie je o tom, že každý jeden z nás musí jedávať ryby, inak cez to nejde vlak a budeš mať úplne hroznú tú stravu. Trebárs, keď to vezmeme na tie ryby. Tá strava môže byť úplne krásne vyvážená a pestrá aj bez tých rýb. Problém je vtedy, pokiaľ či už ten dospelý alebo to dieťa nejedáva celú skupinu potravín. To znamená, že dieťa v jedálničku nemá ovocie a zeleninu. Alebo má len banán. Nič iné nezje, iba banán. Tak tam je to trošku problém, pretože samozrejme my by sme chceli, aby jedlo aj iné druhy ovocia a zeleniny, alebo aspoň 1, 2, 3, 5, pretože čím viac, čím pestrejšie, tak tým sa odfiltrujú trošku škodlivosti, ktoré by sa tam naakumulovali, keby jeme tú konkrétnu potravinu proste pravidelne vo väčšom množstve. To je jak s tými rybami. Keby ju jeme každý deň vo veľkom, tak to nie je úplne zdraviu prospešné, protože ťažké kovy XY, hej. Může nás zabít i voda. Já si to pořád pamatuju, ten šok, když jsem si to tehdy přečetla v nějaké učebnici, že i voda může zabít člověka, pokud vypije, nevím, 8 litrů nebo ano, kolik zaraz a úplně, cože, jako fakt? No, to je krásny príklad, áno, že sa vieme intoxikovať aj vodou. Takže preto tá pestrosť je tak dôležitá, aby sme odfiltrovali tieto škodlivosti pri tom príjme v nadbytku jednej konkrétnej veci. A zároveň tým učíme dieťa na rozličné farby, štruktúry, textúry jedla. Proste iné je banán, iné je jahoda, iné je čučorietka, iné je avokádo. Proste sú to úplne iné potraviny. A
v momente, keď proste nám nejedáva trebárs absolútne mäso, ani vajíčka, ani tie ryby, tak už môžu chýbať trebárs nejaké bielkoviny, takže sa treba zamerať na to, že aspoň strukoviny by sme zvládli, v akej forme? Lušteniny. Áno, lušteniny, presne. Zvládli by sme orechy, zvládli by sme nejaké mliečne výrobky, proste pozrieť sa na to komplexne, že čo nám všetko chýba a čím by sme to mohli nahradiť. A v momente, keď proste je to iba o tom, že dieťa trošku je také, že nechce zelené, ako môj malý je taký, že on síce papá veľmi rád a kvalitne, myslím si, že má pomerne dobrý jedálniček, stále môže byť lepší určite, ale je to dané samozrejme aj škôlkou, ale čo mi fakt nezie sú rozličné proste zelené vňate, ako je kvopor, petržlenová vňať, nechce fazulkové struky, brokolicu, pokiaľ nie je schovaná, proste nemôže to byť nič viditeľne zelené, jedine hrášok má rád, to je ako jediná vec a inak proste to nezie. Nemám s tým problém, pretože viem, že sa to nejak netýka pestrosti jedálnička. A viem, že tú brokolicu, keď pripravím v nejakej placke alebo v nejakej forme schovanejšie, tak viem, že ju zje, že s tým nemá problém a viem, že toto je niečo, čo prekoná časom a keď bude mať možno 15, tak to proste bude baštiť a bez problémov. Takže ma to nestresuje. V momente, keby nejedával absolútne žiadnu zeleninu a ovocie, tak ma to logicky stresuje, pretože viem, že mu môže chýbať celá rada rozličných vitamínov a minerálnych látok a už s tým musím pracovať a pozrieť sa na seba. A idem mu príkladom? Skutočne mám a ja tú stravu vyváženú? Aha, nemám. Tak musím začať od seba. Bez toho to nejde. A tak řekněme, že jsme si teda trochu namotivovali, že jo, tak chtělo by to zlepšit malinko, posunu se v tom dál, tak dělám ten lepší nákup dneska, nakoupím to ovoce a zeleninu, něco uvařím, připravím a teď, že jo, dám to na ten stůl a ta reakce bude pravděpodobně že prostě ne, jako... Máma bléfuj. Jako, v žádném případě, prostě nejím. Tak jak, co doporučíš? Nebo máš na to nějakou strategii, jak se z toho zaprvé nezbláznit, protože mám jednoho jedlíka, jednoho nejedlíka, budu to takhle jako škatulkovat a vlastně tak jsme se s Peťou seznámili, že já jsem jí požádala o konzultaci k dceři, která přestávala jíst. No ani ne, ale prostě měla ty svoje oblíbené věci a já jsem začala cítit, že už mě to omezuje. Že už mě nebaví, že nemůžu udělat vlastně nic jiného k té večeři, než tady těch 5 potravin, věcí, protože vím, že to nesní. A že už jako bych taky chtěla mít jiný jídla a nechci jí pořád chystat jiný jídla, už není tak malá. A teď ta starší už se taky ptá, že? A proč nemá něco jiného? Já to chci taky. A mluvili jsme o tom a není to snadný. Já úplně chápu všechny maminky, které s tím bojují, protože to odmítání a ten stres z toho, že ona tím pádem nesní nic a jde spát hlady, nedej bože, že se bude budit, protože má hlad, to je ještě jako další stres z toho, tak není příjemný a člověk jako rád by sklouznul vlastně možná k té jistotě. Ale jak z toho ven? Jak ven tady z té mentality toho, ale přece nebude hlady, já chci, aby prospívala, ale zároveň chci, aby jedla líp, tak kam se mám vrtnout, jako co s tím mám dělat? Je to strašne stresujúca, frustrujúca a náročná úloha. A ja chápem úplne všetkých rodičov, ktorí s tým majú problém a že ich nie je málo. Že vymaniť sa z toho začarovaného cyklu, kde sme trošku nastúpili do toho vlaku, ako to chce dieťa, ktoré si určuje ten jedálniček a vnútorne pocitovo cítime, že z toho potrebujeme i hneď vystúpiť, tak je to veľmi ťažké a nevieme úplne čoho sa chopiť. A ja vždy klientom, a vravila som to aj tebe, hovorím rada, že nezačni hneď z hurta. Ty nemôžeš predsa predpokladať, že keď ti dieťa doteraz jedáva 5 typov jedál, že musia byť suché cestoviny, mäso vôbec nie, musí to byť iba v tejto podobe a iba v tejto farbe a v tejto konzistencii, takže ti zrazu začne jesť lazanie, trebárs poviem, alebo risotto, to sú také typicky problematické potraviny, pretože sa tam sklbí množstvo ako faktorov, štruktúr, typov potravín, z ktorých sa to jedlo skladá. Takže určite je začať pozvolne ten cieľ, to znamená, nemám tú
predstavu a ten cieľ, že hneď od zajtra po tej konzultácii so mnou to dieťa bude baštiť proste vlastne všetko, čo som pripravila. To je úplne unreal. To sa treba zdieje po pol roku možno u niekoho. Je to strašne individuálne, ale treba si dať ten cieľ, že aby sme sa vymanili z toho kruhu, tak musíme vystúpiť. To znamená, ja musím začať pripravovať aj iné typy jedál, než to, na čo sme boli zvyknutí doteraz. A viem a musím sa na to vopred pripraviť, že to nepôjde hneď. A že to bude sakra ťažké. A musím si tam zvedomiť to, že bude ma to trápiť, bude ma to tam ťažiť. Aha, ja som teraz pripravila tie lazanie, ale mne to tie deti nejedli a pôjdu hladné. No a takto to nechceme. Pretože vždycky to vyberavé dieťa, keď učíme nejakým novým potravinám a jedlám, tak to musíme ísť na to postupne, tak aby to dieťa nemalo ten hlad. Vždy musí dostať naservírované jedlo, ktoré je pre to dieťa obľúbené. To znamená, má rada suché cestoviny, dám tam suché cestoviny. Tak ako som to robila teraz pol roka, tak to budem robiť stále s tým, že k tým suchým cestovinám sa budem snažiť zaradiť aj tú zeleninu neobľúbenú, alebo aj ten syr neobľúbený. Čokoľvek, čo to dieťa proste nejedáva a chcem ho naučiť. Ale tá nová vec, alebo staronová vec, ktorá v tom jedálničku aktuálne chýba a chceli by sme to dieťa to naučiť, lebo aj my to jedávame trebárs, tak musí byť úplne v minimálnom množstve. To nemá byť o tom, že dieťa na mňa jedáva ovocie a ja mu teraz a jedáva iba placky, tak ja mu spravím placky, nejaké lievance a k tomu mu dám plný kýbel, proste plný tanier, ja neviem, 5 jahôd, 2 pomaranče, to je úplná blbosť. Tá veľkosť porcie to dieťatko odradí. Pretože si bude mysleť, že to vlastne musí zjesť. To je niečo ako plná miska mučných červov. Proste to by sme nikto nezjedli. Nie, nezjedli sme. Ale ako náhle by sme tam nachystali nejaké jedlo, ktoré je pre nás obľúbené, a bokom by sme dali štvrťku mučného červa a povieme si, môžeš vyskúšať, nemusíš, je to na tebe a budeme to dostatočne dlho opakovať, tak garantujem úplne všetkým, že v nejakom bode, niekedy, a je to hrozne individuálne, príde ten bod, kedy to dieťa to aspoň okoštuje. Aj my by sme si vzali toho mučného červa. A je to hrozne individuálne podľa toho, ako tú povahu má ten daný človíček. Podľa toho, že či je vnímavejší, citlivejší na určité takéto veci, alebo je trošku splachovací a je mu to jedno. Je to tak aj u nás dospelých. Niektorí ľudia, aj keď na to nie sú zvyknutí kultúrou, tak tú misku mučných červov by si dali úplne v pohode. Treba by ju nezjedli celú, ale proste by ich to neodradilo a niekto by sa na to nemohol ani pozrieť. Mně ještě bych vypíchla to, jak jsi řekla, můžeš ochutnat. Protože viděla jsem toho spoustu a uslyšíte to i na hřištích a kde se octnete s dětma. Ať už jde o vydírání, ať už jde o slibování. A manipulování. Manipulování, ano. A dívej, a ona to jí. A proč ty si nedáš, když ona si dá. A je to pro tebe zdraví. A koupíme pak tu zmrzlinku. A já nevím, co všechno se tam promítá. Je to past, veď? I když toto dítě zní v tu chvíli, stojí to za to? Jako vyhráli jsme. Hele, snědla jahodu, ochutnala jahodu, už víš, že jí chutná, takže příště už to dá bez té zmrzliny, ne? Když teď si to naučila. No, u niekoho to tak môže fungovať, lebo niekto je skutočne taký, že veľmi neofobický a nechce ani ochutnávať tie veci. A keď použijeme nejakú ako jemnejšiu formu nátlaku, že keď vyskúšaš toto, dáme nálepku do zošita, podarilo sa ti, zatlieskame, si fakt úžasný, že si sa prekonal, že si to zvládol, lebo viem, že to je pre teba náročné, alebo doteraz bolo a ty si to dneska fakt dal, tak to môže fungovať potom motivačne pre to dieťa na budúce. To znamená, on si to pamätá, aha, všetci boli strašne nadšení z toho, ja som dostal nejakú nálepku, zbieram tu nálepky, potom si pôjdeme kúpiť autičko za 5 nálepiek, wow. Asi má zmysel sa snažiť a snaží sa, lebo to dieťa ešte v nejakom 2-3 rokoch nemá nejakú ako vnútornú motiváciu. Zvedavosť? Môže to byť aj zvedavosť, určite, ale myslím si, že nejaká takáto stratégia môže byť nápomocná. U niekoho, nevrám, že u všetkých, u niekoho. Ale z toho, čo si ty hovorila, tak tam vnímam práve tie väčšie manipulácie a väčšie také nátlaky, akože pozri, tá Anička, tá je tak šikovná, jak pekne papa, za to ty teda ani neochutnáš. No tak toto je samozrejme niečo, kde trošku tú sebahodnotu, trošku pomerne významne tú sebahodnotu dieťatka narušujeme. A to dieťa, pokiaľ toto počúva rok, 2, 3, tak je jasné, že už z tých 3-4 rokoch už nemá úplne kladný vzťah k jedlu, môže byť, že sa toho jedla bojí, môže byť, že vlastne si prípada nie dosť dobrý, pretože tá mama sa furt hnevá, keď jedávame, tak je logické, že má z toho jedla stres. A vždycky, keď máme z jedla stres a úzkosť, tak nám nechutí úplne jesť. Nemáme vôbec náladu skúšať niečo nové a pre tie
detí je to všetko nové. Ako v momente, keď som dala 3-krát brokolicu za celý život, tak pre neho to je proste stále nové. Tam sa niekedy uvádza, že až 15-krát to dieťa musí po sebe prísť do kontaktu s tou danou potravinou, aby si uvedomilo, že mám rád, nemám rád, chcem, nechcem. A každý máme nárok na niečo, čo nemáme radi. To je ako logické. To znamená, že taká tá pasť, poď ideme z ihriska, poďme kúpiť kokinko, poďme na zmrzlinku, takéto odmeňovanie detí jedlom, tak to je pasť. Lebo tým učíme deti, alebo pasť. Učíme tým detí, že niektoré veci sú významnejšie pre nás, ale pre to dieťa nie a tým pádom to dieťa sa naučí robiť to len pre druhých a kategorujeme tým tie potraviny práve na tie dobré, chutné, úžasné, ale nezdravé a tie zdravé, ale také tie, čo vlastne úplne moc nevyzerajú dobre a musíme ich tak nejak mať splnené. To znamená, zješ tento obed a pôjdeme na zmrzlinku. Tak to je vlastne splnené nutné zlo, tá zdravosť, ale potom dostanem tú odmenu. Tak to nie, ako my si jedlo vôbec nemusíme zaslúžiť. Tak to je už zase téma možná i pro ty maminky, no. Hodně z nás to asi bude mít takhle vsugerovaný, ja že si myslím, že väčšina. Teď jsem si dala salát, tak si můžu dát ten dezert ke kafe. Ja si myslím, že väčšina, lebo takto sme boli vychovaní. Takto to bolo, ako kedysi toho jedla nebola priehršť. Nemohli sme si vyberať, že či zjeme toto. Ja si pamätám, že my sme ani batáty doma nemali, my sme mali klasické zemiaky. No jasne. Normálka, hej, čiže máme to niekde podvedome, veď každý z nás asi počúvala, neodídeš od toho stola, kým to nedoješ. Za maminku, za tatínka. Áno. Je to asi prirodzené, že robíme na tie deti trošku nátlaky, či už menšie alebo väčšie, a to je individuálne od povahy toho konkrétneho rodiča, podľa toho, ako moc ho páli tá téma, či aj on sám nerieši nejaké trable s jedlom, či tam nemá nejaké nedoriešené záležitosti s jedlom, so správaním v minulosti, z detstva prameniace. A o tom všetkom sa často na tých konzultáciách bavíme, lebo sa nám to do toho premieta. A presne preto potom podráždene reagujú tie maminy, väčšinou teda tie matky, na to dieťa a v momente, keď sa trošku skľudnia, tak potom vyčistí vzduch a už aj to dieťa prestane úplne robiť tie tlaky, lebo sú není tie protitlaky. Takže rozumiem tomu, že je to veľmi ťažké, pretože tí rodičia nemajú pemzum znalostí alebo nejakých postojov, ako to robiť inak, lebo toto je taký ten emočný mozog, ktorý nás ženie dopredu, že to je to prvé, na čo si pomyslí, že a veď poď ešte jednu lyžičku, ale veď si toho ešte veľa nespapala, tak poď ešte trošičku, ale pozri, Ninuška, pekne, papka, poď. A toto tí rodičia napríklad nevnímajú, že to je tlak. Oni vnímajú, že chcú dobre, pretože my ako matky vlastne máme aj zakódované, kde si vnútri, že naša materská úloha obrovská je zasytiť to dieťa. Nemôže byť hladné, lebo to sa vníma ako obrovský spoločenský fail. Ako v momente, keď plače dieťa od hladu, tak to je úplný fail. Ako zlyhanie matky. A jako zažila jsem to s kojením, když jsme měli malý jako bojkot a to trhá srdce. Já jako jsem sama cítila ten tlak, že to je špatně, já se lhávám, protože mi dítě pláče a nechce se najíst. Takže říkáš to správně, no tam je to určitě i jako pudová záležitost, presne, že tak. My máme zajistit, aby naše děti se najedly a když vidíme, že nejí, zkoušíme asi všechno, co jde. A veľmi terapeutické a liečivé vie byť pochopenie toho, že my za to nie sme zodpovedné. My sme zodpovedné alebo kompetentné v tom, čo budeme tomu dieťatku ponúkať. Ako často mu tú stravu budeme servírovať, čo mu tam dáme, či to budú tie čipsy, alebo mu tam dáme jogurt, aký jogurt, čo k tomu, ako často jedáva ovocie, zeleninu, mliečne výrobky a tak ďalej. To je proste naša kompetentnosť. Ale už vôbec neovplyvníme to, aj keby sme chceli, že či to dieťa bude vôbec ochotné si k tomu stolu sadnúť, čo z toho taniera bude ochotné skonzumovať a v akej veľkej miere. To znamená, je úplne v poriadku nechávať to na tom dieťatku, lebo ono pozná to svoje telíčko najlepšie. Veď aj mňa, keby niekto teraz presvičal a to bytostne neznášam. A daj si ešte a poď ešte a čo neješ, veď nás sme to nachystali na tej oslave, vrajím, ďakujem, neprosím si. Ja teraz nie som hladná. A v momente, keď my to dieťa budeme presviečať, aby jedlo a môže byť, že individuálne to dieťa sa nechá presvedčiť, že má takú povahu, tak ale bude síce to poslušné a tí rodičia budú šťastní, ale nesie si do života potom to, že musím jesť, lebo druhí chcú. Ja musím sa zavďačiť tým ostatným. Nemôžem počúvať svoje telo. A to sú presne tie problémy, ktoré potom sa vyakumulujú do nejakej podoby poruch príjmu potravy alebo treba do tej nadváhy, obezity.
Jsou to těžký témata a myslím si, že jsme načli toho hodně, aby to vydalo i na další díl. Uvidíme, jestli s tím budete souhlasit i vy jako posluchači, ale já bych měla otázek ještě hrozně moc. A jsem ráda, že jsme načli podle mě to nejzásadnější a to, že přesně jak říkáš, máme pod kontrolou. Já jsem k tomu vrátím, že to je snad 2., 3. epizoda, co jsem točila. Mám to pod kontrolou a co máme pod kontrolou a můžeme ovlivňovat, jak jsi řekla, je to, co uvaříme, co naservírujeme, jak to naservírujeme, jak to bude vypadat, jaká bude atmosféra u toho jídla, jestli jsme všichni v pohodě a je to fajn, anebo jestli tady stresujeme, pojď se rychle najíst, pak budeš mít hlad. A jestli z toho budeme dělat velký halo, že se to nesnědlo, anebo jestli budeme přehnaně chválit všechny ostatní, kteří to snědli. Krásně si to zhrnula a moc bych si přála, aby méně lidí s tím bojovalo. Já těž, strašně moc. Sama si tím procházím, to je asi nekonečná cesta, ale chci vám říct všem, co jste v tom, že se to fakt lepší. A myslím si, že konzultaci jsme měli, jestli je to 2 měsíce. 2 měsíce, A to množství potravin se opravdu zvedlo, ale je to, jak říkáš, nebylo to hned. A môže to byť na húpačke, môže to byť, že 1, 2, 3 dní sa nám to darí, lebo to dieťa je oddychnutejšie, je väčšia pohoda, nič ho netrápí, nebolo v škôlke, ale malo svoj program, mohlo sa same rozhodovať a potom sú horšie dni, lebo trošku ho trápia soplíky, alebo je trošku sprúdené, lebo nie každý máme všetci úplne slnečkový deň každý deň, takže je to normálne, že sa to môže všelijak pohybovať hore a dole. I u toho dítěte a i u nás. Jo? Jenom jako já taky nejsem dokonala a od konzultace s Peťou nemáme úžasný jídelníček a jsi to zmiňovala, že když my se necítíme v pohodě a já cítím ten tlak, že už nemůžu a už se mě na nic neptejte, už nechci žádný další mami a už nechci žádný, to jíst nebudu, tak prostě vyndám tu kapsičku, jak jsi říkala, a hodím k tomu oříšky a dej si jogurt a dobrý. A prostě vím, že to sníš a jsem v klidu a potřebuju si chvilku vydechnout. Presne a uklidnit. A to je super, že si to načala, týmto môžeme kľudne uzavrieť, že vymaniť sa z toho fakt treba tak, že dať si na papier, čo chcem zlepšiť, ako by som mohla postupovať, to sme treba trošku načali, a zároveň sa samej seba spýtať, ako mám na to riešiť to takto. Nemám tam náhodou nejaké nevyriešené veci, prečo kričím na tie deti pri tom stole? Prečo ma to tak strašne trápi tá téma? Aha, lebo ani ja nemám úplne dobrý vzťah, lebo ja by som tiež potrebujem byť dokonalá, pretože som bola to dokonalé dievčatko. Poslušná hodná holka. Takže toto je potom niečo, s čím pracujeme s klientami na práci same na sebe. Lebo bez toho to niekedy ide ťažko. Takže jsi takový malý psychoterapeut. No, nechcem sa pozícovať do tej roli, pretože nie som oficiálne, ale samozrejme práca s ľuďmi a so zdravím prináša aj takéto výzvy, alebo vždycky sa dotkneme trošku tých príbehov. Mám na tebe úplně poslední otázku. Říkala jsem si, že když se rozjede tahle ta forma rozhovoru, takže se na to zeptám každýho hosta, tak se zeptám tebe jako první. Co je pro tebe to rodičovský ultra? Co je pro tebe to těžký? Na čem musíš pracovat a co víš, že ti dělá starost, nebo musíš se v tom vědomě posouvat dál? To je perfektná otázka. Určite nie som dokonalá mama a snažím sa to komunikovať na všetkých rovinách aj u nás doma. Aby môj syn videl, že áno, viem byť niekedy vsteklá, hnusná, ošklivá, ale potom sa vyčistí vzduch a viem byť zase tá fajn mamka. A to je presne to, čo mi robí problém zvládať na to materstve, pretože ja som veľmi taká... Snažím sa byť perfekcionista vo všetkých rovinách. Ja mám rada poriadok vo veciach, mám rada naplánovanie tých vecí a ako náhle sa tie plány zmenia, tak ma to stresuje. Sa s deťmi stáva. A to sa s deťmi stáva furt. Takže ja som si niečo naplánovala, on ochorel a už mám problém. A už som vsteklá, už som proste podvedomo nervózna. A keď už dlhodobo som nervózna a nefiltrujem to, nekomunikujem to, že teraz by som potrebovala, aby to a to, tak sa to naakumuluje a ja potom vybuchnem. Takže toto je to rodičovské ultra, s ktorým som si tiež nechala poradiť, proste v rámci kurzov, ako pracovať so svojimi emóciami, pretože som mala tendenciu kričať, že som fakt bola vsteklá a vedela som, že
Pane Bože, že jednak to nefunguje na to dieťa a jednak ja sama sa v tom necítim dobre. Trápilo ma to vlastne potom ešte viacej, že som to vyriešila nejakým krikom, ktorý bol úplne bezpredmetný. A teraz sa snažím, keď to na mňa ide, tak si povedať, že OK, ide to na mňa, čo tomu predchádzalo. Aha, lebo proste sme tu v tom nákupnom centre, on mi tam plače a pre mňa je to strašne nepríjemné, keď druhí sa na mňa pozerajú, že mi plače dieťa. To mňa vie strašne vystresovať. Ale namiesto toho, aby som na neho nakričala, tak si to uvedomím, skloním sa k nemu, poviem, že teraz je to fakt blbé pre teba, že ja ťa chápem. Ja sa tu tiež necítim úplne fajn, pomôže keď to a to. A akože fakt sa to snažím komunikovať takto a významne sa zlepšil život u nás doma, ale dlho to trvalo a otvorilo to až to materstvo. Ja až na tej materskej som zistila, aká som. To myslím si, že většina z nás. Ono se totiž nejde na té materské dlouho přetvářovat. No nejde. Ono to všechno vyplyne na ten povrch a najednou, tyjo, co to tady je za ženskou? To jsem já. Taková jsem nikdy nechtěla být. Presne. Tak jo. Děkuji moc za upřímnost, Peťo. Děkuji za rozhovor a že jsi zvážila cestu. Díky moc za pozvání. Jsem moc zvědavá, jak se to bude líbit vám, posluchačům, a budeme Napíšte určitě nám. obě rádi, když nám dáte vědět, ať už mě nebo Peti, my si určitě napíšem. A kdyby byl zájem o nějaký pokračování nebo třeba konkrétní témata, určitě se můžeme sejít znovu. Tak jo, krásný den všem. Majte sa krásne. Díky. Ahoj. Ahoj.